Dobre, dobrý deň, dámy a páni. Ďakujem za pozvanie, ako aj za celé ministerstvo, že ste nás pozvali, pán prezident, na takéto podujatie, kde môžeme z nášho pohľadu odprezentovať, čo sme sa snažili za posledné 2 roky urobiť pre slovenské letectvo, čo nás teda očakáva z pohľadu ministerstva, alebo čo by sme chceli do budúcnosti urobiť a poprípade budeme radi za akýkoľvek podnet, ktorý od vás dostaneme, ktorý pomôže posunúť letectvo dopredu, veď to je predmetom vlastne aj tohto podujatia celého ako takého. Čiže možno z môjho pohľadu, takže začnem také zhrnutie legislatívy. Ako môžete vidieť, za posledné 2 roky sa nám podarilo 6-krát novelizovať letecký zákon. Neskôr vlastne poviem aj, ktoré najdôležitejšie také veci boli novelizované. 3-krát bol zákon, ktorý sa týkal odklad a príspevkov. Potom to bol zákon o organizácii pracovného času, zákon o letiskových spoločnostiach. Potom máme sme spolupracovali s inými orgánmi pri príprave noviel, kde tieto novely sú v prospech civilného letectva. Týka sa to zákonníka práce alebo zákona o miestnych daniach. Takisto sme novelizovali nariadenie vlády, ktoré sa týka systému spoplatňovania terminálnych navigačných služieb a ešte sme vypracovali vyhlášku k registru lietadiel, keďže bola novela leteckého zákona aj vo vzťahu k registru lietadiel. Ako iste viete, minulý rok nadobudla účinnosť novela zákona, ktorá upravovala konečne aj na území Slovenskej republiky problematiku bezpilotných lietadiel. Konečne sa nám podarilo vlastne vykonať nariadenia, ktoré upravujú problematiku bezpilotných lietadiel, aby aj slovenské letectvo malo nejakú právnu úpravu, podľa ktorej môže postupovať. Samozrejme, v tejto právnej úprave boli zohľadnené aj požiadavky leteckého priemyslu ako takého, čiže v podstate našou snahou bolo vytvoriť predpis, ktorý bude reflektovať nielen požiadavky práva EÚ, ale aj požiadavky leteckého priemyslu ako takého. Po roku a pol fungovania vlastne tejto novely v praxi zistujeme, že niektoré veci, ktoré sme v minulosti neriešili alebo sme nepredpokladali, že môžu nastať, a počas toho roku a pol sme zistili, že v podstate môžeme ešte niečo zlepšiť a zmeniť a práve v novom leteckom zákone sa budeme snažiť niektoré veci ešte upraviť. Takisto vlastne bola upravená aj problematika bezpečnostnej ochrany s tým spôsobom, že v oblasti odbornej prípravy sme umožnili aj právnickým osobám zabezpečovať odbornú prípravu z bezpečnostnej ochrany prostredníctvom akreditovaných inštruktorov. Podľa nového už budú držitelia osvedčenia. To tiež bola vlastne požiadavka z prostredia, aby aj právnická osoba mohla takéto školenia poskytovať. Čo sa týka kybernetickej bezpečnosti, tu letectvo je trošku komplikované, pretože v právnom prostredí EÚ boli prijaté 2 veľké nariadenia, ktoré upravujú takmer všetky oblasti civilného letectva z pohľadu informačnej a kybernetickej bezpečnosti. A práve to sme sa snažili spolu s Národným bezpečnostným úradom pretaviť aj do ich zákona, aj do nášho zákona. A v rámci novely zákona o kybernetickej bezpečnosti bola novelizovaná aj časť leteckého zákona týkajúca sa kybernetickej bezpečnosti, kde sme zaviedli tzv. Inštitút lektora kybernetickej bezpečnosti a tento rok sa nám podarilo teraz v októbri spolu s Národným bezpečnostným úradom ako vlastníkom sa nám podarilo vypracovať, tu na spodku to môžete vidieť, je to certifikačná schéma na overovanie odbornej spôsobilosti lektorov. Čiže vlastne máme akreditovaný subjekt, ktorý bude overovať túto odbornú spôsobilosť lektorov, ktorí môžu školiť ľudí v civilnom letectve. A pri diskusiách s Národným bezpečnostným úradom sme vlastne zistili, že vzhľadom na tie požiadavky, ktoré vyplývajú z práva EÚ, a civilné letectvo ako také, podľa tých požiadaviek, ako často majú byť osvedčené v civilnom letectve auditované, zahltíme za výraz všetkých auditorov na Slovensku, ktorí auditujú kybernetickú bezpečnosť ako takú. To platí samozrejme aj pre iné štáty a práve toto je otázka, ktorú momentálne riešime aj z MBU, ako sa postaviť k tomu a ako vykonávať dozor v tejto oblasti. Čiže je to stále otvorená téma a dúfam, že v rámci nového leteckého zákona sa nám podarí aj tu dosiahnuť nejaký konsenzus s Národným bezpečnostným úradom, s dopravným úradom a samozrejme s nami ako ministerstvom. Potom ďalšia vec, slintačka a krivačka nám spôsobila to, že bolo potrebné zakazovať alebo obmedzovať vykonávanie letov, najmä bezpilotnými lietadlami, ktoré lietajú v nízkych výškach. A ako sme sa dosvedeli od kolegov z Ministerstva pôdohospodárstva, akékoľvek vierenie vzduchu môže prispieť k šíreniu slintačky a krivačky. Práve preto bola vypracovaná novela leteckého zákona aj pre túto problematiku na tento účel, na zákaz a obmedzovanie letov, na zabranie šírenia nákazlivých chorôb alebo ich eradikáciu, takisto chorôb zvierat alebo organizmov škodlivých pre rastliny.
V rámci novely zákona o pracovnom čase, ku ktorému sa dostanem, vyplynula nám aj otázka úpravy zdravotnej spôsobilosti, pretože prostredie požadovalo, aby odbornú spôsobilosť neposudzoval len lekár s certifikovanou pracovnou činnosťou letecké lekárstvo, ktorých na Slovensku bolo veľmi málo a preto chodili nám do zahraničia na vlastne tieto testy zdravotnej spôsobilosti, čiže v podstate sme vypracovali novelu, ktorá umožňuje, aby zdravotnú spôsobilosť členov leteckého personálu, nazvem to veľkého letectva, mohli posudzovať lekári, ktorí splnia požiadavky podľa leteckého predpisu L1, podľa nariadenia 1178 alebo 340 vo vzťahu k riadiacim letovej prevádzky, takisto zdravotnícke zariadenia alebo posudkový lekár dopravného úradu. Keď som hovoril o veľkom letectve, sme ešte urobili samostatnú kategóriu pre malé letectvo, pre naše padákové a závesné klozáky a športové padáky, kde túto zdravotnú spôsobilosť môže alebo posudzovať aj lekár všeobecný pre dospelých alebo pre deti a dorast. Čiže tým pádom sme sa snažili vypočuť požiadavku prostredia, aby sme zjednodušili niektoré oblasti, ktoré dovtedy boli dosť striktne a v obmedzenom režime regulované. Takisto pani štátna tajomnička hovorila o činnosti letky ministerstva vnútra a teda vlastne aké činnosti vykonáva. Ako môžete vidieť v rámci novely zákona o horskej záchrannej službe sme aj upravili pojem let v štátnom záujme, kde vlastne na ministerstvo vnútra sa zapojilo do projektu Eurocare, ktorým vlastne ako dáva k dispozícii svoje lietadla na výkon humanitárnych alebo repatriačných letov a z tohto dôvodu bolo potrebné upraviť aj túto definíciu, lebo z pohľadu civilného letectva a nášho zákona nemohli z pohľadu ministerstva vnútra takéto činnosti vykonávať. V rámci tejto novely leteckého zákona, ktorá bola aj minulý rok, možno pre niekoho je to prínos, pre niekoho nie, sa nám podarilo dosiahnuť to, že letecký predpis, ktorý všetci poznáte, sme zadefinovali v leteckom zákone, čo to je letecký predpis a aj po dohodách s ministerstvom spravodlivosti sa nám podarilo dosiahnuť to, že oznámenie o publikovaní leteckých predpisov sa dostalo do zbierky zákonov. To je dlhodobý proces, ktorým sme sa snažili naštartovať pred niekoľkými rokmi, keď sme zmenili formu vydávania leteckých predpisov, aby sme sa priblížili všeobecne záväzným právnym predpisom a dosiahli ten cieľ, že letecký predpis bude aspoň informácia o ňom publikovaná v zbierke zákonov. Ďalšia vec, novela zákona o odplatách a o poskytovaní príspevkov v civilnom letectve. Ako môžete vidieť, je tam niekoľko dôležitých bodov, ktoré zahŕňajú tieto tri novely. Jedna z tých najdôležitejších bolo vypracovanie možnosti poskytnutia príspevku na podporu pravidelnej obchodnej leteckej dopravy, na základe čoho bola vypracovaná aj schéma štátnej pomoci, ktorá je v súčasnosti ešte platná do 4. apríla roku 2027, dokedy nám platia pravidlá štátnej pomoci Európskej únie v oblasti letísk a obchodnej leteckej dopravy ako takej. Túto schému sme chceli využiť na linku Bratislava-Košice, avšak letisko Bratislava má jednu veľkú nevýhodu v rámci posudzovania štátnej pomoci ako takej, keďže sa nachádza v spádovej oblasti letiska Viedeň. Akákoľvek štátna pomoc pre letisko Bratislava predstavuje politickú otázku a riešenie na najvyššej úrovni. A práve napríklad pre túto linku Bratislava-Košice bolo do tohto riešenia použitia schémy štátnej pomoci zapojené aj naše veľvyslanectvo a pani veľvyslankyňa ako zástupkyňa stáleho predstaviteľa Slovenskej republiky v Bruseli, kde ani napriek takejto podpore sa nám nepodarilo dosiahnuť to, že by sme mohli túto schému štátnej pomoci uplatniť na linku Bratislava-Košice. A ako povedal pán štátny tajomník, z tohto dôvodu sme museli pristúpiť k tomu drahšiemu variantu pre štátny rozpočet a to je uloženie služieb vo verejnom záujme, kde bola vyhlásená verejná súťaž, ktorá, ako povedal pán štátny tajomník, a všetci sa z toho tešíme, že teda bola úspešná a teda pravidelné letecké spojenie Bratislava-Košice nám teda funguje. Takisto vlastne ako odišiel z ministerstva dopravy cestovný ruch, začali sme diskusiu s ministerstvom cestovného ruchu, ktorý má veľký záujem o podporu pravidelnej obchodnej leteckej dopravy, najmä z pohľadu incomingového turizmu. Nás požiadalo o to, aby mohlo byť súčasťou nášho systému poskytovania príspevkov v civilnom letectve a teda sme vlastne dali ho ako ďalšieho poskytovateľa v tomto prípade, kde ministerstvo cestovného ruchu sa chcelo aj zapojiť do našej schémy štátnej pomoci. Momentálne tie rokovania zatiaľ sa riešia vzhľadom na štátny rozpočet na budúci rok. Aký je, tak uvidíme, či ministerstvo cestovného ruchu nás osloví a bude chcieť sa zapojiť alebo nie v priebehu budúceho
roka. Takisto sme riešili otázku poskytovania príspevkov na účely bezpečnostná ochrana a výkon záchranných a hasičských služieb, kde naše vedenie rokovalo aj s najvyššími predstaviteľmi Trnavského a Žilinského samosprávneho kraja, ktorí v tom čase, kým nebola táto novela, mohli poskytovať príspevky ako akcionári letiskových spoločností len na výkon záchranných hasičských služieb a prevádzku a investičnú pomoc, ale vzhľadom na to, že finančné prostriedky zo štátneho rozpočtu, ktoré sú pridelené do rozpočtovej kapitoly Ministerstva dopravy na bezpečnostnú ochranu letísk ako takých, sú nedostatočné vzhľadom na to, že každý rok teraz posledné roky máme pridelených 6 miliónov eur, z ktorých väčšinou 1 milión ide na oslobodené lety, ktoré štát je povinný uhrádzať, a zvyšných 5 miliónov sa rozdeľuje medzi letiskové spoločnosti, ktorý je nedostatočný, pretože reálna potreba podľa žiadostí, ktoré dostávame od letiskových spoločností, sa pohybuje okolo 12 až 14 miliónov eur ročne, na to, aby sme mohli adekvátne zabezpečiť a aj vybaviť prostriedkami a zariadeniami naše letiskové spoločnosti. A potom ďalšou takou možnosťou podpory je aj príspevok na podpory obrany štátu, respektíve bezpečnosti štátu. Vyplynulo to z toho, že podľa zákona o letiskových spoločnostiach tie letiskové spoločnosti, ktoré majú prioritný infraštruktúrny majetok, prioritne je to Bratislava Košice, táto infraštruktúra slúži aj na zabezpečenie hospodárskej sociálnej funkcie štátu, na podporu obrany a bezpečnosti štátu ako takého. A keďže rezorty Ministerstva obrany a vnútra nemajú mechanizmy, ako by mohli finančné prostriedky dať na zabezpečenie svojich činností na letiskách, ktoré sú sprevádzkované letiskovými spoločnosťami, tak po dohode s nimi boli vlastne vypracované takéto dva účely, na ktoré môže Ministerstvo dopravy poskytnúť finančné prostriedky. Na účel obrany štátu minulý rok bol poskytnutých 10 miliónov eur pre letisko Bratislava, aby mohol vlastne vybudovať tú infraštruktúru a zabezpečiť tú prevádzku, ktorá je potrebná pre Ministerstvo obrany ako také. Potom vlastne minulý rok v rámci konzultácií, ktoré vedie poskytovateľ terminálnych leteckých navigačných služieb s používateľmi vzdušného priestoru vo vzťahu k výške, budem to nazývať terminálnych odplát na rok 2025, vyplynulo, že vlastne z tých prepočtov, ako je nastavený systém, by výška bola neprimerane vysoká tohto roku, tak v rámci minulého roka, okrem novely nariadenia vlády, ktorá tam bola spomenutá, bolo vlastne novelizovaný zákon 213/2019, na základe ktorého sa oprávňuje poskytovateľovi leteckých navigačných služieb poskytnúť percentuálnu zľavu vo vzťahu k pravidelnej obchodnej leteckej dopravy. A tento mechanizmus je popísaný v tom nariadení vlády, ku ktorému sa o chvíľu dostaneme. Čo sa týka novely zákona o pracovnom čase, a pre mňa osobne vrtuľníková zdravotnícka záchranná služba je, nazvem to, že červená čiara, pre ktorú sme ochotní znížiť tie požiadavky na najnižšiu možnú úroveň a výjsť im v ústretí v mnohých veciach. Jednou z nich bolo aj úprava pracovného času a stanovenie limitov pre členov letovej posádky a technickej posádky, aby nedochádzalo medzi nimi a zamestnávateľom k nejakým nezhodám vo vzťahu, koľko môže odpracovať, aké smeny a aký je limit jeho pracovného času v rámci celého roka, keďže vieme, že vrtuľníková zdravotnícka záchranná služba je v podstate tá najnáročnejšia letecká činnosť, ktorá je vykonávaná. A v rámci toho, keďže naši ústavní činitelia sú pripravovaní letkou Ministerstva vnútra, ktorá v podstate jej činnosť predstavuje analógiu s obchodnou leteckou dopravou. Sme spolu s Ministerstvom vnútra urobili aj úpravu pracovného času pre členov letovej posádky, ich pilotov a teda aj palubného personálu, aby boli stanovené nejaké limity, aby sa nestalo to, že aj na palube, nazvem to vládneho špeciálu, sa nachádzal pilot, ktorý je unavený, lebo neboli stanovené nejaké limity a musel napriek tomu letieť. Čiže toto je z pohľadu bezpečnosti ľudí, ktorí využívajú služby Ministerstva vnútra, najmä jeho letky ako také. V rámci zákona o letiskových spoločnostiach bola veľká novela týkajúca sa vlastne úpravy výkupu pozemkov pod letiskovou infraštruktúrou. Celá táto právna úprava vyplynula z trojročnej diskusie s Európskou komisiou, kedy vieme, že pod niektorou infraštruktúrou, existujúcou infraštruktúrou letiskových spoločností sú nevysporiadané pozemky, tak snahou Ministerstva dopravy bolo poskytnúť finančné prostriedky týmto letiskovým spoločnostiam, aby mohli si vykúpiť tieto pozemky a vysporiadať si tie vlastnícke vzťahy.
3 rokoch diskusie s Európskou komisiou z pohľadu štátnej pomoci nám toto nebolo umožnené. Opätovne sa vrátim k tomu, čo som povedal, že bratislavské letisko je v spádovej oblasti letiska Viedeň a tým pádom je tam veľký problém dať akúkoľvek štátnu pomoc. Jediné, na čom sme sa s Európskou komisiou dohodli, bolo to, že ministerstvo ako akcionár bude oprávnené vykúpiť tieto pozemky do vlastníctva štátu a do správy ministerstva dopravy a tieto bude prenajímať za trhových podmienok letiskovej spoločnosti. Čiže táto skutočnosť sa už aj realizuje najmä vo vzťahu letisku Bratislava, aby sme vlastne neohrozili to letisko ako také vzhľadom na to, že nie všetky pozemky sú vo vlastníctve letiskovej spoločnosti alebo štátu v správe ministerstva dopravy. Čo sa týka vlastne novely predpisov iných rezortov, zákonník práce. Táto novela bola vypracovaná na základe podnetu zamestnávateľov v civilnom letectve, najmä prevádzkovateľov letísk, ako aj vlastne z podnetu našich sociálnych partnerov, teda asociácie odborových združení, kde na našich odvetvových tripartitách sme diskutovali možnosť využiť sezónne práce v civilnom letectve, kde táto možnosť sezónnych prác umožňuje flexibilnejšie pre prevádzkovateľa letiska plánovať svoje činnosti v rámci rôznych období a práve to sa nám podarilo dosiahnuť tým, že sme znovelizovali zákonník práce a doplnili činnosti, ako je prevádzka letiska, bezpečnostná ochrana, ako aj služby pozemnej obsluhy, že môžu využívať možno inštitút sezónnych prác podľa zákonníka práce. Takisto teraz posledná novela, ktorá sa nám podarilo dosiahnuť, je novela zákona o miestnych daniach, kde sa nám podarilo dosiahnuť výnimku na platenie daní z pozemkov pre letiska, ktoré majú prioritný infraštruktúrny majetok. Týka sa to pozemkov, na ktorých je umiestnená pohybová plocha, potom sú tam vlastne odputácia, dosadacia plocha, ako plocha konečného priblíženia vzletu, vrátanie predpolia, koncovej bezpečnostnej plochy a pozemky, na ktorých sú umiestnené svetlá alebo svetelné návestidlá. Čím chceme vlastne pomôcť letiskovým spoločnostiam, aby tieto finančné prostriedky, ktoré nie sú zanedbateľné, mohli použiť na svoj ďalší rozvoj, ale takisto to súvisí aj s tým, že vlastne, ako som povedal, sme riešili otázku obrany a bezpečnosti štátu a práve preto potrebujeme vlastne mať komplexný balík týchto právnych úprav, aby sme dosiahli to, čo vlastne chceme dosiahnuť. A potom sú to dve novely nariadenia vlády, ktoré išli po sebe minulý rok, koncom minulého roka. Jedna bola, ako som povedal, kvôli tomu, že vyplynulo z konzultačného stretnutia to, že výška terminálnej jednotkovej sadzby v roku 2025 by bola neúmerne vysoká oproti roku 2024. Takže bola vlastne vypracovaná novela nariadenia vlády, kde sme systém rozpočítania nákladov v rámci mechanizmu zdieľania rizika rozložili na niekoľko rokov, čím sa podarilo znížiť tú terminálnu jednotkovú sadzbu. Takisto je tam zapracované to, čo som povedal o tej zľave. Bratislavské letisko ako také vzhľadom na jeho rozvoj bolo dané do samostatnej zóny spoplatňovania. A takisto sme upravili aj systém konzultácií v rámci tých konzultačných stretnutí, ktoré má viesť poskytovateľ leteckých navigačných služieb s používateľným vzdušného priestoru, najmä o tom, aké podklady má poslať, v akom časovom horizonte, aby mali dostatok času na preštudovanie. Z pohľadu obchodnej leteckej dopravy, čo je ďalšia oblasť, ktorej sa venuje Ministerstvo dopravy ako orgán štátnej správy v civilnom letectve, je to rokovanie o dohodách o leteckých dopravných službách s tretími krajinami. Je to Saudská Arábia, kde vyzerá, že majú záujem riešiť nejaké pravidelné letecké spojenia so Slovenskou republikou. Podľa toho, ak sa nám podarí vyrokovať dohodu, uvidíme, aký bude záujem o ktoré letiská. Potom riešime dlhodobejšie s Korejskou republikou, s Brazíliou a teraz naposledy nás na jeseň oslovila Rwanda, že by chcela s nami uzavrieť takúto dohodu. Potom ďalej vlastne, čo sme riešili, sú legitimácie dopravcov. To je štandardný proces, ktorý robíme na základe bilaterálnych dohôd. Tu máme takú jednu perličku, kde nám ako Slovenskej republike sa podarilo ako jedinému štátu dosiahnuť, že na pravidelnú linku Bratislava-Antalya bol dezignovaný Ryanair ako jediný dopravca nízkonákladový z EÚ na linku do Turecka, čo vlastne už sa nám opakuje asi druhý alebo tretí rok za sebou. Takisto tu je tá spomenutá schéma štátnej pomoci, verejná súťaž na linku Bratislava-Košice, takisto je tam link z zmluvy s Volvom vyplýva v Slovenskej republike uľahčiť zavedenie pravidelného a leteckého spojenia Košice-Göteborg. Po roku a pol diskusiách s Európskou komisiou a obhajobe uloženia takéhoto záväzku sa nám podarilo dosiahnuť to, že Európska komisia nemala námietky k tomu, aby sme mohli takúto
službu uložiť, takýto záväzok služby vo verejnom záujme uložiť a tým pádom sa nám minulý týždeň sme Európsku komisiu požiadali o zverejnenie oznámenia o vyhlásení, nielen o uložení záväzku, ale zároveň aj o vyhlásení verejnej súťaže, ktorá by mala prebiehať do konca marca budúceho roka a uvidíme, či leteckí dopravcovia budú mať o to záujem a v prípade, ak áno, tak vyhodnotením a v prípade, ak by bol víťaz verejnej súťaže, tak takáto linka by sa mala začať prevádzkovať od zimného letového poriadku 26. Takisto vlastne ten mechanizmus, ktorý som spomínal a plus, čo pre nás je veľmi dôležité z pohľadu civilného letectva, o čo máme veľký záujem na ministerstve dopravy, je uzavrieť dohodu o tzv. Technical review, aby letecký úrad Spojených štátov amerických zauditoval Slovenskú republiku. Na základe tých výsledkov sa mohla Slovenská republika zaradiť medzi štáty kategórie 1, čo umožní leteckým dopravcom vykonávať obchodnú leteckú dopravu v rámci Spojených štátov amerických alebo medzi územím Slovenskej republiky a Spojených štátov amerických ako takých. Čiže to bol taký prehľad za posledné 2 roky, čomu sme sa venovali a čo nás čaká v najbližšom období. Linka Göteborg Košice, ako som spomínal. Tento technical review potrebujeme dotiahnuť do úspešného konca. V tomto prípade máme trošku pocit, že Spojené štáty americké s nami nechcú veľmi komunikovať, pretože aj teraz, keď sme boli na valnom zhromaždení Medzinárodnej organizácie civilného letectva v Kanade, sme sa snažili s nimi viesť túto diskusiu. Bohužiaľ, aj kontakty, ktoré máme, sme zistili, že už boli prepustené z FAA v rámci ďalších organizačných zmien v rámci amerického leteckého úradu, takže pravdepodobne budeme musieť teraz do toho zapojiť nášho pána veľvyslanca, ktorý bol predtým veľvyslancom v Kanade, bol akreditovaný pre ICAO, takže táto problematika mu nie je cudzia a čo by sme tiež chceli v rámci tohto celého procesu dosiahnuť, ako môžete vidieť, je uzavretie dohody na vývoz výrobkov leteckej techniky vyrobených na Slovenskej republike, aby nemuseli byť reexportované cez Českú republiku, ale priamo zo Slovenskej republiky do Spojených štátov amerických. Práve tento proces sme naštartovali spolu s Technical Review. Sú to 2 samostatné procesy, pričom FAA po nás požadovalo, že chce vidieť predpisovú základňu. Práve tomu sa venujeme aj v rámci leteckého zákona, aby sme tie výrobky, ktoré nespadajú do pôsobnosti EU legislatívy, mali ošetrené v leteckom zákone a v rámci jeho vykonávacích predpisov, aby to, keď to posúdia z pohľadu leteckého radu FAA, aby to posúdili kladne a tým pádom dali zelenú na uzatvorenie takejto dohody na vývoz výrobkov leteckej techniky. V rámci toho, ako bude nový letecký zákon v legislatívnom procese, by sme radi už oslovili opätovne FAA s tým, že už máme nejaký návrh, ktorý je v legislatívnom procese, aby sme opäť naštartovali tie rokovania a čo najskôr dosiahli tú dohodu na uzatvorenie tej dohody na vývoz výrobkov leteckej techniky ako takej, opätovne pokračovanie v bilaterálnych dohodách o leteckých dopravných službách. Ako spomínal pán štátny tajomník, budúci rok by sme sa chceli, keď pustíme letecký zákon do legislatívneho procesu, intenzívne venovať tomu koncepčnému riešeniu. Pri tomto dokumente bude musieť ministerstvo ako keby sa odosobniť, pretože ministerstvo ako také má dvojpôsobnosť. Ministerstvo má funkciu orgánu štátnej správy v civilnom letectve a zároveň ministerstvo vystupuje ako akcionár, zriaďovateľ, zakladateľ alebo ich zástupca v letiskových spoločnostiach alebo v štátnom podniku. To znamená, že vlastne tu sa treba na to pozrieť. Časť bude musieť byť posúdená z pohľadu akcionára a časť bude musieť byť posúdená z pohľadu orgánu štátnej správy v civilnom letectve. A možno to najdôležitejšie je vlastne tá príprava legislatívy. Do konca tohto roka, teda na budúci týždeň, my sme na vládu chceli predložiť materiál, ktorý opätovne sa týka terminálnych odplád na budúci rok, keďže po konzultácii, ktoré boli na konci októbra tohto roka, vyplynulo, že výška terminálnej jednotkovej sadzby na budúci rok by mala o 30% zrásť oproti tomuto roku. Tak v podstate sme teraz vymysleli neštandardný systém, kde 5-ročné obdobie, ktoré začalo plynúť minulý rok a malo skončiť v roku 2029, zastavíme, vytvoríme nové 4-ročné obdobie, v ktorom urobíme odchýlky od systému vstupov, ktoré sú štandardné podľa práva EÚ, aby sme dosiahli to, že terminálna jednotková sadzba budúci rok by mohla byť možno 15-20% nižšia ako tento rok dokonca. Aby sme podporili rozvoj najmä obchodnej leteckej dopravy, keď vidíme, aký je nárast, ako spomínal pán štátny tajomník, leteckých dopravcov Wizz Air alebo Ryanair. Ďalšia taká oblasť, ktorú musíme riešiť, je oblasť udržateľných leteckých palív, kde
v rámci Európskej komisie bolo prijaté nariadenie, ktoré hovorí o udržateľných leteckých palivách a o tom, akí dopravcovia a akí prevádzkovateľia letisk sú povinní ponúkať takéto palivo v rámci svojich letísk a potom akí dopravcovia sú povinní ho tankovať. Avšak ako spolugestor spolu s Ministerstvom hospodárstva a s Ministerstvom životného prostredia máme trošku komplikovanú pozíciu, kde obidva rezorty sa snažia celú túto problematiku hodiť na nás. Avšak po dlhých diskusiách aj na úrovni štátnych tajomníkov sme aspoň dosiahli to, že dodávateľov leteckého paliva, ktorí podľa nášho názoru vôbec nepatria pod ministerstvo dopravy ako také, bude dozorovať Slovenská obchodná inšpekcia, ale samozrejme ešte máme otvorené rokovania s Ministerstvom životného prostredia vo vzťahu k nejakým certifikačným schémam v rámci biopalív a podobne. Potom je to vyhláška nadväzujúca na tú novelu zákona o zdravotnej spôsobilosti, aby sme pre tých lekárov, všeobecných lekárov pre dorast, pre deti a pre vlastne dospelých nastavili pravidlá, ako majú posudzovať tú zdravotnú spôsobilosť toho nášho malého letectva. A samozrejme na záver to najdôležitejšie, ako spomínal pán štátny, je to náš nový zákon o civilnom letectve, ktorý momentálne spolu s dopravným úradom a spolu aj s našou legislatívou na ministerstve dopravy dávame dokopy, aby sme na začiatku budúceho roka mali vypracovaný materiál, ktorý pôjde v rámci ministerstva na pripomienkové konanie. Ale tak, ako naše vedenie deklaruje otvorenosť pri príprave takýchto právnych predpisov, v rámci nášho ministerského pripomienkového procesu budete oslovení ako letecká verejnosť, dostanete možnosť sa vyjadriť už k verzii, ktorá bude mať aj sprievodné dokumenty, aby ste si to vedeli prečítať ako celok. Nie len to, čo ste minulý rok mali možnosť vidieť v rámci verejných konzultácií. Verejné konzultácie síce prebehli minulý rok, ale napísať ten zákon tak, aby sme sa snažili zohľadniť všetky vaše pripomienky, ktoré vieme zohľadniť, takisto aj požiadavky orgánov štátnej správy nie je také jednoduché. Musím povedať, že máme veľmi dobrú spoluprácu s Ministerstvom spravodlivosti, s ktorým riešime otázku uplatňovania infozákona na niektoré časti civilného letectva alebo konkrétne dokumenty, pretože z nášho pohľadu napríklad taká príručka bezpečnostnej ochrany je tak citlivý dokument, ktorý by podľa zákona 211 by si nemal žiadať nikto a práve sa ich snažíme ochraniť takýmto spôsobom, kde máme podporu aj zo strany Ministerstva spravodlivosti. Trošku máme komplikácie s Ministerstvom životného prostredia, pretože ako iste viete, podľa zákona o ochrane prírody krajiny platí, že si musíte vyžiadať súhlas príslušného orgánu ochrany prírody a krajiny, ak chcete vykonávať let nad územím, ktoré je 3., 4. alebo 5. stupeň ochrany, kde majú nejakú právnu úpravu v svojom zákone, ale po vzore, ako sme upravili aj vzdušný priestor na ochranu jadrových elektrární, chceme vlastne takúto právnu úpravu preniesť aj do nášho zákona, aby rezort dopravy a civilné letectvo malo kontrolu nad tým, aj v pohľadu životného prostredia, aké tam pravidlá si chcú uplatňovať, aby sa nestala situácia, že ako teraz v rámci medzinárodného pripomienkového konania Ministerstvo spravodlivosti predložilo novelu trestného zákona, kde chce zaviesť aj trestný čin v prípade, ak niekto vykoná let v priestore, ktorý je chrániť podľa zákona o ochrane prírody a krajiny a nemal napríklad súhlas. S čím my zásadne nesúhlasíme a čakáme, že budeme mať rozporové konanie s Ministerstvom spravodlivosti, pretože z nášho pohľadu nemôžeme sankcionovať za niečo, čo, áno, dnes na zákone neospravedlňuje, ale z pohľadu civilného letectva platia nejaké pravidlá a keď tie osoby, ako osoby činné v civilnom letectve, by tie informácie mali mať komplexné. A takisto je tam aj otázka, že prečo by chceli sankcionovať, keď napríklad v prípade vynúteného alebo bezpečnostného pristátia pilot hľadá to najbližšie miesto, kde môže sadnúť, aby bezpečne pristal. A to je ten dôvod, prečo aj my argumentujeme, že nemôžeme takéto niečo považovať za trestný čin v prípade, ak bol dvakrát sankcionovaný podľa zákona o ochrane prírody a krajiny. V rámci nového zákona takisto, ako som spomínal, pre mňa srdcovka, vrtuľníková zdravotnícka záchranná služba v spolupráci s dopravným úradom a takisto aj s Ministerstvom zdravotníctva sa snažíme nastaviť úplne novú legislatívu pre heliporty HEMS ako také. Nie je to jednoduché vzhľadom na to postavenie nemocníc ako na tých také, kto poskytuje nemocničnú starostlivosť. Do toho nám vstupuje zákon o správe majetku štátu vo vzťahu k štátnym nemocniciam, čiže táto problematika vôbec nie je jednoduchá, ale snažíme sa tam nastaviť tie požiadavky menej prísne ako pre klasické heliporty, pretože možno raz niekto z nás alebo známych bude potrebovať takúto pomoc z pohľadu vrtuľníkovej zdravotníckej záchrannej služby. Takisto upravujeme komplexne na novo problematiku služieb pozemnej obsluhy, keďže síce EÚ vydala nejaké pravidlá, ktoré sa však budú uplatňovať až o niekoľko rokov a dovtedy potrebujeme mať tiež nejakú právnu úpravu z pohľadu
civilného letectva, takisto z pohľadu obchodnej leteckej dopravy a beriem tej medzinárodnej, ako z pohľadu ICAO, čiže to je všetko mimo Slovenskej republiky. Zákonom budeme zriaďovať komisiu v oblasti uľahčovania medzinárodnej leteckej dopravy, ktorá má práve posudzovať tieto problémy, požiadavky z pohľadu leteckých dopravcov, požiadavky orgánov, čo sa týka ochrany verejného zdravia, finančnej správy, aby sme našli nejaké riešenie, aby neboli neprimerane zaťažovaní, ale zároveň, aby sme splnili nejaké požiadavky aj z pohľadu zdravotníckych predpisov. A v podstate tak samostatnú právnu úpravu bude mať aj všeobecné letectvo, ktoré si zaslúži nejakú samostatnú časť v rámci leteckého zákona, kde sa snažíme reflektovať na ich požiadavky v rámci tých, ktoré nám vznesli aj v rámci verejných konzultácií ako takých. Takisto riešime ešte nejaké ďalšie požiadavky, ktoré vznesli aj v priebehu tohto roka. Nie je jednoduché vymyslieť nejaký systém, keďže to má vplyv na iné rezorty a iné zákony, ale v rámci možností sa snažíme, aby aj v rámci tej verzie, ktorú budete všetci vidieť v rámci nášho ministerského VPK, aby ste vlastne už tam mali komplexne to, čo potrebujeme. Z nášho pohľadu, ak nezapracujeme všetko, čo by malo byť zapracované v tejto verzii zákona, neznamená to, že zákon sa nebude novelizovať. My predpokladáme vzhľadom na to, ako sa vyvíja EÚ so svojou legislatívou a čo chystá, alebo čo vlastne už prijala a bude sa uplatňovať neskôr. Predpokladáme, že v najbližšom období, možno rok po účinnosti zákona, ako dotiahneme do úspešného konca, bude potrebné vypracovať nejakú ďalšiu novelu zákona, ktorá bude reflektovať predovšetkým požiadavky EÚ ako takých. Dobre, to je z môjho pohľadu všetko. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne riaditeľovi odboru civilného letectva na Ministerstve dopravy Slovenskej republiky, Michalovi Hýskovi, za jeho detailný exkurs do toho, čo sa jeho sekcii na ministerstve podarilo. Dúfam, že nadviažeme na to spoločnými silami a vašimi otázkami, na ktoré je priestor práve v tejto chvíli. Takže nech sa páči. Ivan Koblen, prvá. Mikrofón ku vám už ide. Ďakujem pekne za informáciu. Jeden taký návrh a poznámky, ak dovolíte. Mňa by zaujímalo, alebo dávam do pozornosti, lebo samozrejme tá novelizácia leteckého zákona, čo sa týka UAS, nerad používam slovo dron, ale je to zľudovelné už pomaly. Register, samozrejme UAS, výcvik operátorov, tieto veci, ale nedávam do pozornosti, čo vy viete samozrejme, že do 25 kg sú to určené výrobky. Drony musia prejsť procesom posudzovania zhody, čiže nemôžu sa uviesť na trh, keď nemajú európsku značku zhody. A kompetenčne problematika procesu posudzovania zhody je pod UNMS, Úradom pre normalizáciu meteorologickú skúšobníctvo Slovenskej republiky. Bolo by vhodné aspoň nejaké ustanovenie tam dať, pretože aj z hľadiska, by som povedal, podpory priemyslu, je tu viacero spoločností, ktoré vyvíjajú a potom musia prejsť teda podľa zákonu 56 roku 2018 o posudzovaní zhody, tieto výrobky, tak na Slovensku, aby to bolo otvorené aj z hľadiska teda zriadenia, to je vec samozrejme organizácie notifikačného orgánu, skúšobne, a procesu posudzovania zhody z hľadiska zabezpečenia kvality. Lebo doposiaľ napríklad aj v Budapešti, takýto notifikačný orgán, 2 sú v Nemecku a 2 sú v Španielsku. Je to škoda, lebo ten potenciál na Slovensku je a túto problematiku akoby v rámci, to nie hovorím ešte raz, problematika rezortu dopravy, ale nejaké ustanovenie by tam bolo dobre dať na túto problematiku posudzovania zhody z hľadiska podpory tých spoločností. Hej, to je jedna vec. A potom sa chcem opýtať, sme sa bavili neformálne ešte v minulosti, lebo ste sa zmienili teda, že to bude ako informácia, teda ako o tých leteckých predpisoch, ale štandardy ICAO a dokumenty ICAO sa implementujú do sústavy leteckých predpisov. Na Slovensku žiaľ dlhé roky nie sú veľmi dôležité predpisy novelizované, na rozdiel od Českej republiky, čo je gestii technickej sekce Úradu civilného letectva. Tak sa, lebo tie názory, vy viete, keby ste mohli ozrejmiť, či došlo k akému posunu vo väzbe na videnie tých leteckých predpisov, ako sústavy, ja viem, že je tu zákon, sú tu vyhlášky, nariadenia vlády ako podzákonné normy, ale to súvisí so záväznosťou požiadavek a týchto vecí. Keby toto sa nám mohli trošku ozrejmiť, či je nejaký pokrok vo väzbe na letecké predpisy, ako to teda bude s ich novelizáciou, lebo naozaj tá situácia podľa mňa nie je dobrá.
Ďakujem. Áno, my si uvedomujeme budem otvorený maximálne vzhľadom na konsolidáciu verejných financií a redukciu počtu zamestnancov na ministerstve dopravy. Dotklo sa to aj ako minulý rok, tak aj tento rok odboru civilného letectva. Čiže momentálne sa snažíme v tom obsadení, ktorom sme riešiť to najnevyhnutnejšie, bohužiaľ. Chceli by sme riešiť niečo aj do budúcnosti. Čo sa týka leteckých predpisov ako takých, ako som povedal, prvý krok bolo to, že sme zadefinovali, čo je to letecký predpis, pre koho je záväzný a že informácia o vypublikovaní leteckého predpisu je v zbierke zákonov. Snažíme sa v rámci možností tie letecké predpisy aktualizovať. Ďakujeme aj pánu profesorovi Kazdovi. Sme riešili napríklad 2 najdôležitejšie predpisy pre letiská, L14 jednotku a L14 dvojku, ktoré máme pripravené, že keď bude vydaný nový letecký zákon, tieto 2 predpisy budú vydané spolu s leteckým zákonom. Čiže v rámci možností sa snažíme tie predpisy, ktoré nemalo by to z mojich úst zaznieť, ale horia, tak tie sa snažíme riešiť a zavádzať a to, čo vie počkať, tak bohužiaľ v rámci našich personálnych kapacít to sa odkladá na neskôr. Ale áno, pre nás, aj pre mňa by bolo najideálnejšie, keby sme mali vždy k účinnosti príslušnej časti anexu, ktorá je väčšinou v novembri daného roka, že by bol účinný aj náš letecký predpis. To bol ideálny stav, ktorý by sme chceli do budúcnosti dosiahnuť. Ale ono by sa to dalo, len najprv potrebujeme urobiť ten základ, tie prvé predpisy, ktoré od toho roku 2015 vlastne vydávame nejakým spôsobom. A napísať letecký predpis nie je také jednoduché, pretože to nie je len čisto preklad anglického znenia do slovenského znenia, je to aj implementácia na podmienky Slovenskej republiky a bohužiaľ, to poviem, a to nie je tajomstvo, mnohí z nás ako z orgánov štátnej správy sa na to sťažujeme, nám robí Európska komisia s EASO trošku neporiadok v tom, pretože keby prijali celú časť daného anexu do nariadenia, aby to bolo v poriadku. Lenže oni si vyberú len časť a my musíme potom vlastne tú zvyšnú časť vykonať nejakým spôsobom. Toto sú aj častokrát nálezy Medzinárodnej organizácie civilného letectva, keď chodí na USOAB audity, že členské štáty EÚ nemajú jednotne vyplnené rozdiely voči jednotlivým anexom, pretože každý z nás chápe inak vykonanie toho anexu vo vzťahu právu EÚ. Práve to je to, my tlačíme aj na Európsku komisiu vrátane EASY, aby keď vydávajú akúkoľvek reguláciu, či už je to nové nariadenie alebo aktualizácia existujúceho nariadenia, aby vždy urobili aj tzv. Compliance checklist k anexu, aby sme my ako štáty vedeli, čo vlastne je prebraté do práva EÚ a nemuseli sme to pracne porovnávať. Pretože častokrát sa stane, že keďže ako národný koordinátor celé tieto vlastne ustanovenia idú za nami, my máme povinnosť ako štát sledovať a aktualizovať 12 000 ustanovení anexov ako takých každý rok. Musíme to aktualizovať. A častokrát komunikujeme aj so zahraničím a pýtame sa medzi sebou národní koordinátori, že ako to chápu u vás ľudia, aby nenastal problém. A najmä tu s okolitými štátmi, keď sa snažíme komunikovať. Takže možno to zhrniem. Áno, chceme dosiahnuť ideálny stav, že letecký predpis bude vždy aktuálny k účinnosti danej zmeny anexu, len bohužiaľ v rámci obmedzených personálnych kapacít to v súčasnosti nie je možné. Ďakujem pekne za vysvetlenie. Ďakujem pekne. Bola tam zmienka o 2 častiach predpisu L14, prvej a druhej. Ja som očakával, že Tony bude mať k tomu určite otázku, ale on o tom bude mať dokonca časť svojho príspevku, takže sa tešíme. Toto bolo také malé promo, že môžete sa teda tešiť na pokračovanie. Nech sa páči, ešte stále máme priestor na, myslím, že 1-2 rýchle otázky z auditória, ak nejaké ešte sú. Michal, ak dovolíš, ja sa opýtam, ty si spomínal niekoľko noviel, ktoré sa vám za posledné 2 roky podarilo na ministerstve vypracovať. Mňa zaujímala novela, ktorá súvisela s prevádzkovaním transatlantickej leteckej dopravy priamo zo Slovenska. Bolo to asi pred rokom, zhruba plus minus, čo sme tu mali technický audit FAA, ktorý pravdepodobne s tým nejako súvisel. Je odvtedy nejaký posun, že vyvíja sa to? Ty si naznačil, že ten cieľ je, aby Slovenská republika bola zaradená v prvej kategórii, čo by znamenalo automaticky možnosť takúto linku zriadiť. Nejaký posun? Bez problémov. Áno, aby FAA nerobilo problémy. A tu by som nechal asi na kolegov z dopravného úradu, pretože to sa týka predovšetkým dopravného úradu, to technical review, ale z pohľadu ministerstva vyše 2 rokov komunikujeme s americkým ministerstvom dopravy, Department of State a takisto aj s FAA o tom, aby vlastne
technical review, ako tento proces začali robiť, ale stále nás odsúvajú. Čiže v podstate my každé 4-5 mesiacov ich sa dopytujem, prosím vás, v akom je stave, lebo bez toho, aby nám oni poslali návrh dohody, ktorú my medzi sebou ako štáty uzavrieme, sa celý proces nespustí. Stále sa ich pýtame, nám bolo podané, áno, už to majú právnici, už je to vo finále. Potom nám napíšu, že začínajú odznova, lebo sa vymenil celý technický tím, ktorý to posudzuje. Teraz nám povedali, že do konca tohto roka by nám mali poslať návrh. A keď nám ho pošlú, samozrejme my si ho tu pozrieme, väčšinou nemáme ako štát na výber, že dáme nejaké pripomienky. Ako náhle sa podpíše takýto technical review, oni nás zaradia do svojho programu auditov a možno budúci, ak by sme to podpísali, ja neviem, v januári, vo februári, pán veľvyslanec by to pravdepodobne nás podpisoval po Washingtone, tak by možno koncom budúceho roka, alebo až ten ďalší rok by nás zaradili do toho procesu hodnotenia. A keď prejdeme týmto procesom, v podstate oni povedia áno alebo nie. A keď by podali áno, tak je to pre nás veľké plus, takže budeme sa snažiť aj spolu s dopravným radom splniť všetky tie podmienky, ktoré sú k tomu vlastne, aby sme mohli byť auditovaní a byť v kategórii 1, čo vlastne by sme chceli pomôcť našim dopravcom, ale nielen našim dopravcom, ale tým pádom aj našim letiskám, lebo nemusí to byť len náš dopravca, mohol by to byť aj iný dopravca, ktorý by chcel možno v budúcnosti priamu linku zo Slovenska priamo do Spojených štátov amerických. Táto technická časť, ale vnímam, že to je len jedna vec celej tej záležitosti. Druhá vec je trhový dopyt. A to je otázka, kam by som rád cielil, že či máš informáciu, alebo ministerstvo, či má informáciu, prípadne dopravný úrad, že takýto dopyt na Slovensku môže vygenerovať naplnenie pravidelnej linky cestujúcimi z ktoréhokoľvek slovenského letiska. Bratislava je asi najperspektívnejšia. Čo sa týka cestujúcej časti obchodnej leteckej dopravy s cestujúcimi, tak tam ani nie, ale kedy sme riešili aj s našimi dopravcami, na základe ktorých podnetu sme začali toto intenzívne riešiť, oblasti leteckého nákladu. Bol tam nejaký potenciál, ale nielen lietať zo Slovenska, ale predovšetkým, aby aj oni mohli v rámci Spojených štátov amerických ponúkať svoje služby, najmä v zimnom období naši čartroví dopravcovia. Čiže to nie je len pre nás, ako pre štát, aby tu mohla byť linka, ale to je pre celý ten sektor obchodnej leteckej dopravy, aby mohol v rámci Spojených štátov ponúkať svoje služby. To je o tom. Dobre, ďakujem pekne. Stále ponúkam priestor ešte pre jednu otázku z auditória. Ak nie je, tak ak dovolíš, ja by som položil ešte záverečnú, poslednú. Vďaka, že si sa veľmi dobre pripravil na dnešné vystúpenie tým perfektným prehľadom všetkých tých noviel. Ale predsa len, ak sa pozrieš do tohto auditória a vidíš tu zástupcov firiem, ktoré dodávajú letiskové infraštruktúrne projekty na kľúč. Máme tu zástupcov prevádzkovateľov, máme tu zástupcov spoločností, ktorí sa venujú prevádzke bezpilotných prostriedkov. Budeme tu mať aj zástupcov výrobcov leteckej techniky. Predsa len, ktorá z tých noviel, alebo z tých novelizácií, ktoré sa pripravujú v budúcnosti, má pre ľudí, ktorí sedia v tejto miestnosti z tvojho pohľadu najväčší význam? Tak ako som spomenul, bezpilotné boli riešené minulý rok, účinnosť 15.7., čo už čakala aj celá letecká verejnosť. V rámci tých noviel, ktoré boli robené, bola urobená aj jedna novela týkajúca sa leteckých pozemných zariadení, tiež na podnet prostredia, kde vlastne sme boli informovaní, že keď chce náš nejaký výrobca alebo nejaký prevádzkovateľ, možno so všeobecním to, zúčastniť sa nejakých súťaží v zahraničí, že by potreboval nejaký doklad o tom, že na Slovensku niečo také robí. A práve napríklad to bola časť, ktorá sa týka leteckých pozemných zariadení, kde sa vlastne v rámci zákona opravilo, že kto môže vyrábať, vyvíjať alebo prevádzkovať môže len ten, kto má nejaký doklad od dopravného úradu. A vlastne ten doklad, že má na Slovensku, môže potom použiť daný prevádzkovateľ alebo výrobca alebo ktokoľvek ako preukázanie toho, že na Slovensku niečo také robím a mám doklad, že spĺňam nejaké stanovené požiadavky. A to tiež bola vlastne reakcia na požiadavky trhu ako takého, aby sme mu pomohli v zahraničí sa uplatniť v rámci nejakých súťaží alebo v rámci trhu v zahraničí. Je veľmi potešiteľné vidieť, že predpisy vznikajú aj ako reflexia na potreby praxe. Ja by som chcel zaželať celej tvojej sekcii, aj ministerstvu, veľa síl a nadšenia v takýmto spôsobom pracovať na predpisoch aj do budúcnosti. A tebe ďakujem za tvoje odborné vystúpenie. Michal Hisek, Ministerstvo dopravy. Ďakujem.